vymazané bolo vo firemnom registre oddelenia B4 667 pre zánik podľa paragrafu 4 zákona číslo 22/48 zbierky zákonov a nariadení. Sídlo firmy. Tučiansky Svätý Martin. Znenie firmy. Národný dom, účastinná spoločnosť. Ľudový súd v Žiline 1. decembra 1953. Kde je repertoár armádneho divadla pri vojni? Tak tlačí i na poradách divadelníkov sa zvykne hovoriť, že áno. Ba dokonca sa pridávajú také príhlasky ako objavný či odvážny. Armádne divadlo patrí k tým, ktoré sa uzdravilo medzi prvými. A lepšie povedané ako prvé. Tak bola to jeho povinnosť v zhode s pokrokovými tradíciami od samotného vzniku divadla cez bojovú účasť v Slovenskom národnom povstaní. Neuviadlo pohodlí, ale vykročilo na cestu hľadania a prehodnocovania našej národnej klasiky. Na cestu uvedomených vývojov, na udomácnenie javiskového reality. Profesor Poležáje. A na cestu o zakotvenie v domácom slovenskom i českom repertoári. Týl, Závodský, Karvaš, Kohov, Jelinek. Vedomí si toho, že práve domáci repertoár je školou k repertoáru svetového.